V sobotu v Diakovi prebehlo 5. kolo aktuálneho ročníka turčianskej nohejbalovej regionálnej ligy. No a víťazom kola sa stalo mužstvo z Necpal. Predposledné kolo v priestoroch športového centra nebolo opäť ukrátené o skvelé športové výkony jednotlivých družstiev, ktoré si dobre uvedomovali blížiace sa finále. 5. kolo 21. ročníka regionálnej ligy sa uskutočnilo zasa v Diakovej u nás v hale. Samozrejme za účasti všetkých mužstiev, niektorí v silnejšej zostave, niektorí slabšej, ale v tejto zostave proste pokračujeme v tom, čo sme skončili pred 2 týždňami na slovenskom pohári. Niektorí hráči sa toho zúčastnili, niektorí boli ako diváci, ale v každom prípade je to inšpirácia pre hru aj dnes. V súťaži zápasí 12 tímov, z ktorých však napokon v 5. kole hralo iba 10. 10 sú tí, ktorí sú trvalé, dve mužstva s problémami, ale proste nejakým spôsobom sa zapojujú. My sa snažíme, predovšetkým sme kolo od konca, to znamená, že sa snažíme už nejakým spôsobom utriediť tie výkony a tak, aby sme budúce kole, ktoré bude vrcholiť súťaž, tak aby sme mali bezproblémové a aby sme mohli vyhodnotiť celú súťaž. 21. ročník turčianskej nohybalovej regionálnej ligy je na rozdiel od tých predchádzajúcich plný prekvapení. Inak to zrejme bude vyzerať aj na stupni víťazov. Je to dosť zložité, pretože očakávaný favorit Kysucké Nové Mesto sa prepadáva pomaličky do stredu tabulky, ale Necpaly, ktoré boli lídrom od začiatku, zotrvávajú, sú takým stabilným článkom u nás. No a samozrejme Adamovské Kochanovce, prakticky Trenčín, ktorý neustále potvrdzuje túto formu a ja som presvedčený, že budúce kolo záverečné rozhodne tesne zápasovo medzi Adamovskými Kochanovcami a Necpalmi. Necpaly sa v rámci 5. kola napokon prebojovali až do dramatického finále, kde obstáli v zápase proti Kochanovciam. V celkovej tabulke tak Kochanovce dominujú na prvom mieste s 22 bodmi. Necpaly im dýchajú na krk s 20 a top trojku uzatvára Kysucké Nové Mesto s 11 bodmi. O tom, kto sa stane definitívnym víťazom 21. ročníka turčianskej nohejbalovej regionálnej ligy, sa rozhodne v nadchádzajúcom 6. kole. Toto posledné kole bude za 2 týždne tu v hale Ďakovej, na ktoré srdečne pozývam všetkých priaznícov nohejbalu.